Po aktuálnych spravodajských informáciách si poďte oddychnúť do sveta celebrít a známych lidí. Vítajte pri sledovaní relácie Top Star. So svojou postavou spokojný nie je, no športovať sa mu nechce. Sympatický žil vo veľkej chudobe, no dnes vystúpi v legendárnej Carnegie Hall v New Yorku. Dojímavý príbeh mladého Róma Tomáša si prečítajte na showbizovom webe topstar.sk. Prvá časť seriálu Prázdniny je už vonku. Prekvapením pre divákov bolo nové Mimino a ďalšie herecké postavy, ktoré sa budú v druhej sérii tohto úžasného seriálu objavovať častejšie. Ako pokračuje príbeh prázdninujúcich detí, si nenechajte uísť ani dnes večer na Jojke. Zabudnite na čiernu a všetky odtiene šedej. Už niekoľko mesiacov sú in farebné outfity a tento módny trend pretrváva. Moderátor Michal Sabo, ktorého aktuálne môžete vidieť aj ako porodcu v show Nákupné maniačky, sa jednoducho zbalil a utiekol od rodiny. Zisťovali sme, čo sa stalo. Relácia v siedmom nebi pokračuje. Je plná ťažkých osudov, no z niektorých účinkujúcich si naozaj môžeme brať príklad a radosť zo života aj my. Zdraví. Príbeh Martinka dostal aj mňa. Ako to celé dopadne, uvidíte už v nedeľu v relácii v siedmom nebi na Jojke. Kto nežiarli, ten nemiluje. Aspoň tak sa to vraví. Vo vzťahu spevačky Dominiky Mirgovej a jej manžela však žiarlivosť úraduje. A toto v ich vzťahu narobila.